Drahí priatelia, zdravím vás. Zajtra je pol mesiaca, 26. augusta, nesmierne intenzívny to deň. A zajtra tu vo francúzskom Verflaire, nádherné mesto, taká malá dedinka v skutočnosti je to, v Normandii, bežím svoj prvý maratón. Danka práve drží v rukách foťák a kameru, je toto celé, zajtra ma bude podporovať aj s Danielom, aj s Dankom. A v skutočnosti vôbec netuším, čo ma čaká. Len viem, že je to pre mňa obrovská výzva. A celé to bude o tom, ako si to užiť, ako uchopiť energiu, ako to predovšetkým dokončiť, ako spoznať seba, svoje zdroje, ako poznať, čo všetko v sebe máme. A tak verím, že zajtra o tomto čase už to bude mať celé zvládnuté a opäť sa vám ozvem aj s celou múdrosťou a poznaním, pretože do všetkého, keď idem, tak idem, aby predovšetkým som sa z toho niečo naučila a poznala, kto som a čo je vo mne a potom to zdieľala, kto vlastne sme. Takže užite si tento spln, pretože je to deň, v ktorom sa nebo dotýka našich srdc a v nás sa prebudza to, čo doteraz sme ani netušili, že máme v sebe. Namaste. Drahí priatelia, som vo Francúzsku a dnes som zabehla svoj prvý maratón. Som nesmierne šťastná, aj keď nebolo to vôbec jednoduché. Telo unavené, duša šťastná. Vo francúzskom Belflaire bežalo sa okolo troch majákov. A nesmierne silný deň to bol. Energia 898, spln v znamení rýb, takže ten život ma dokonale priviedol presne tam, kde som mala byť. Tešila som sa na to, pripravovala som sa na to. A ten pocit, ktorý mám, ešte sa to celé všetko skladá a ladí. Ešte je to nesmierne intenzívne. Ale rada by som sa s vami podelila a vložila aspoň to, čo sa vynorilo a čo som zažila do 10 kľúčov. Opäť to budem ladiť cez numerológiu, cez čísla a celé to posadím do poznania tohto týždňa, ktorý začína 27. a kód 911. Je to konečne energia, ktorá z uvedomení, z poznaní všetkého, čo sme zažili, sa rodí nový zámer, nová sila, nový kryštál vedomia, nové svetlo tvorenia. A to je obrovský dar, ktorý nám vesmír posiela práve, aby sme spoznali, kto sme, aby sme spoznali svoju silu práve cez veci, ktoré nás bavia, na ktoré sa veľmi tešíme. Takže, moje uvedomenie. Jednotka. Najsilnejšie zámery a inšpirácie prichádzajú spolu s obrovskou radosťou a značením. Tak to aj u mňa bolo s týmto maratónom. A raz sa mi to prisnilo, ako dobieham do cieľa, vítajú ma v cieli Danka, Daniel a synovec Daniel. A v skutočnosti ťukla som Google, hneď otvorila
otvoril sa tento maratón. Naspom, kedy v kalendári je Orionská brána 898, rozpomeň sa, hviezdna duša. Všetko spolu ladilo a tak stačilo len ísť a riadiť sa srdcom. A to je dvojka. Takže dvojka je, keď sa zjaví zámer a keď sa vesmír pripomenie, že toto je tvoja cesta. Keď zažiješ ten zámer a zaplaví ťa šťastie, vieš, že tam máš ísť. Vieš, že tomu sa máš venovať. Vieš, že to je tvoj osud. Nemusíš ešte vedieť, čo bude ďalej. Skoč do toho. Otvor srdce a nechaj sa viesť. Srdce. Nehľadela som na čas. Išla som tak, aby som sa cítila dobre. Aby každý krok bol požehnaný. Aby som si to užila. Trojka. Ľudia. Pre mňa veľmi dôležité. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste ma podporovali. Je to obrovská sila. Všetci, ktorí ste o tom vedeli. Vás všetkých som tam cítila. Ľudia, ktorí tam boli, každý bol iný. Každý má svoj vlastný zámer. Bolo úžasné sledovať rôzne atrakcie, s ktorými ľudia tam bežali. Bol tam človek, ktorý na sebe niesol 10-kilový kríž. Bol Kristus, oblečený v bedrovej rúške a bežal. Mal svoj zámer, mal svoj dôvod a bolo to úžasné. Bolo tam mnoho párov, ktorí po celý čas bežali spojení a každý krok robili spolu. Bolo tam veľa mladých, bolo tam veľa starých, ale všetci boli plní energie. A na záver Danka ma chytila za ruku a posledných 190 metrov, či koľko to je, 42 celá, neviem, pár drobných, bežla so mnou do cieľa. To bol tak ohromný pocit. To bol pocit, ktorý ma po celý čas viedol a na ktorý som sa nesmierne tešila. Ďakujem vám všetkým. Štvorka. Rytmus, systém. Pre mňa bolo dôležité nájsť si, okrem teda pravidelných tréningov, priamo na maratóne rytmus, v ktorom sa cítim dobre, ktorý je pre mňa určitou istotou, určitou oporou. Krok za krokom, jeden krok za druhým. Byť v prítomnosti a nemyslieť na to, čo bude ďalej. Ako to zvládnem. Proste len byť tu a teraz. Peťka. Uži si to. Vychutnaj si to. A toto bol môj veľmi dôležitý zámer. Choď tam a naplno si to užiť celou bytosťou. Vždy, keď máme nejaký zámer, má zmysel až vtedy, keď ho dokážeme precítiť. Až keď dokážeme vnímať prítomnosť, pretože v tej prítomnosti nám prichádza vyšší zmysel, prečo vlastne sme tam, čo robíme čo nám to vlastne prinesie. V tej chvíli som cítila napojenie a v tej chvíli som cítila, že to zvládnem. 6. Prijatie. Deň predtým sa vynorili všetky moje strachy. Nesmierne som sa bála. Cítila som sa veľmi slabá, cítila som, ako ma strach zväzuje, ako má, ako vysáva moju silu. Musela som všetky tie strachy prijať a uznať ich. Uvedomiť si ich. A prijať sa takú, aká som. Nie som dokonalá. A to mi dalo silu. A to ma naplnilo láskou a seba prijatím.
A tak to bolo na každom kroku. Sedmička bola pre mňa asi najväčšou silou, pretože na 20. prvých 20 kilometrov som preletela, cítila som sa ľahúčko. Bežala som v týchto úžasných Five Fingerskách, ktoré mi Danka 3 dní predtým kúpila. Čiže bosá takmer. Skvelé to bolo. Zvyknem behať v týchto 5 prstovkách, pretože cítim zem, cítim napojenie, cítim sa veľmi dobre. A na 25. kilometri sa stalo niečo. Na chvíľu som proste bežala som, pila vodu, nevnímala, čo je pod mojimi nohami a vyvrtla som si nohu a obrovský ma začal boleť bedrový kĺb. A od tej chvíle až do konca som cítila bolesť. Sedmičku by som nazvala príjmi, čo ti cesta prináša. Príjmi všetko ako skúsenosť, pretože práve cez tú skúsenosť ťa život niečo chce naučiť. Toto ma naučilo prijať bolesť ako prekážku, ale zároveň ako obrovskú pokoru. A vtedy sa začala tam moja cesta, pretože každý ten krok bol bolestivý, ale rozhodla som sa, že to dokončím. Mala som pred sebou ďalších, neviem, koľko je to kilometrov, proste veľa, ani som nerátala. Uvedomovala som si v každom tom jednom kroku bolesť, ale vedela som, že nesmiem zastaviť, lebo keby som zastavila, tak to nedokončím. Tá sedmička je viera. Verila som, že to dokončím. Verila som, že to zvládnem. A tá viera, tá cesta, to vedomie, to ponorenie sa do tej bolesti, to prijatie tej bolesti mi dalo krídla pokory. Občas nejdu všetky veci ľahko. Som si to viacej vážila. Osmička, sila. Naučila som sa a poznala, že zdroj sily je vo mne. Že pre čokoľvek sa rozhodneme, máme presne toľko sily, koľko potrebujeme na to, aby sme to zvládli. Len musíme byť trpezliví. Sila. Hm. 42 kilometrov je veľa. Mala som predtým obrovskú pokoru. Veľa som trénovala, ale vedela som, že aj keď v nádhernom prostredí, že som odkázaná sama na seba. A že zdroj sily je vo mne. Veľké poznanie. Deviatka. Dokončí to. Deviatka je naplnenie. Je sila, ktorá prichádza s naplnením. S dokončením. A desiatka. Oslava. Pretože cesta je cieľ. Keď som skončila, dobehla a keď ma vítali všetci v cieli, bola som fest, unavená a hlavne bolela ma noha veľmi. Ale tá oslava bola úžasná. Ten pocit bol úžasný. A uvedomila som si, že cieľom, tým naplnením sa nič nekončí, naopak. Že to poznanie, ktoré som získala, tú transformáciu, ktorou som prešla na tejto ceste, je dar, ktorý ma bude viesť ďalej. A tak vám prajem, aby pre čokoľvek sa rozhodnete,
aby čokoľvek, čo vám, čo sa dotkne vášho srdca a prebudí vo vás to slnko tej radosti, toho nadšenia, nasledujte to a naplňte to, naplňte váš osud, pretože to vám dá krídla, aj keď ešte vôbec nebudete túžiť, teda, pardon, tušiť, čo to prinesie, ale cesta je cieľ. A všetko v našom živote je dláždené maličkosťami, ktoré majú obrovský zmysel. A potom to vzájomne budeme zdieľať, pretože toto je esencia novej doby. Šťastím sa tvorí nová vibrácia, ktorá otvára brány nepoznaným darom, schopnostiam a silám, ktoré sú v nás uložené. A či sú to duchovné, či pozemské, v skutočnosti rozhoduje práve tá radosť, tá vášeň, to sú tie krídla. Ďakujeme z celého srdca. Namaste, krásny týždeň.